Predtým, než každý hráč na svete v 96. roku spoznal atomového vojvodu ako drsného hláškujúceho motherfuckera, ktorý nakopáva zadky vesmírnym votrelcom a zachraňuje prsaté slečny, no a o 15 dlhých nekonečných rokov prišlo nemasné neslané pokračovanie Forever, tak to bol úplne prvý diel. Tak sa poďme pozrieť na začiatky hernej ikony 90. rokov minulého storočia. Duke Nukem je 2D skakačka z 91. roku a keďže ju vyrábala a vydávala Apogee, prvá epizóda bola zadarmo, takže ak ste vtedy hrali, bola aj na vašom kompe. Môžeme sa tu donekonečna hádať, ktorý diel bol lepší, či prvý alebo druhý, no ja len poviem, že druhý Duke Nukem je úplne iný než prvý, oveľa ťažší a inak sa hrá. V 90. roku vyrobil id Software Commander Kina a priviedlo zásluhou Carmacka arkádové hry aj na PC. Boli kamoši so Scottom Millerom, čo bol jeden zo zakladateľov Apogee, takže Carmack neskôr pomohol Apogee s programovaním ich arkád, pretože takúto technológiu Apogee samozrejme chcelo mať. Zaujímavosťou je, že po vydaní hry sa Apogee bálo, že ich zažalujú ľudia, ktorí vytvorili animovanú sériu Captain Planet and the Planeteers, pretože jeden z ich záporakov sa volal práve Duke Nukem, no a bol to doktor, ktorý sa sám premenil do radioaktívneho mutanta. Apogee zmenili meno hry v druhej shareware verzii na Duke Nukem. Je rok 1997 a doktorovi Protonovi ruplo v bedni vďaka jednému nešťastiu s radiáciou, ktorá mu zmenila mozog. V minulosti bol uznávaným géniom a vedcom pôvodným menom Blunderwitz. Uchýlil sa teda do podsvetia, kde začal vyrábať svoju armádu robotov. Prvá kapitola hry začína na Zemi, kde jeho armáda technologických robotov drží pod kontrolou jedno z najväčších miest. Doktor Proton sa chce zmocniť celého sveta a nastoliť nový poriadok. A Duke Nukem, najväčší samozvaný hrdina Zeme, má konečne šancu ukázať, že má gule a tak vyráža s jediným malým prototypom nukleárnej pištole, ktorá preukázala extrémnu silu na testovacom poli. Vy ako Duke Nukem budete musieť zničiť nedávno postavené reaktory a tým nájsť doktora Protona, ktorého pošlete s jeho lietajúcim vozíkom až na mesiac, kde sa celé divadlo v druhej epizóde zopakuje. Nakoniec sa v tretej epizóde dostanete späť na Zem, avšak do budúcnosti. V každom leveli máte nájsť exit, niekedy budete musieť zničiť reaktor, inokedy nájsť kľúč a otvoriť si cestu do ďalšieho levelu. Budete preskúmavať level, hľadať prístupové kľúče, ničiť nepriateľov, brať bonusy, jedlo na obnovenie života, čiže typické veci, ktoré robíte v každej skákačke. No a najväčšia prednosť tkvie práve vo voľnosti a explorácii levelu. Duke Nukem má veľmi peknú, farebnú a jednoduchú 2D grafiku. Najviac sa autori pohrali s pozadím. Osobne mám veľmi rád grafiku charakteristickú pre arkády od Apogee. Pripomínajú mi staré zlaté časy, kedy začali vychádzať práve klenoty na DOS scéne. Pozadie a niektoré asety si autori požičali z hier ako Turrican alebo DOSovej verzie Megamana. V shareware verzii ste si mohli zahrať len prvú epizódu, ďalšie dve až v plnej verzii. To ale vôbec nevadilo, pretože ďalšie dve epizódy sú si podobné, budete robiť v zásade to isté ako v prvej epizóde a bossák zostane tiež ten istý. Jediný rozdiel je v narastujúcej obťažnosti. Zbraň budete mať celú hru len jednu, no môžete si ju vylepšovať a tým pádom bude rýchlejšie strieľať. Postupne budete musieť nazbierať do inventára topánky, ktoré vám zvýšia skoky, mutantiu rukavicu, pomocou ktorej budete môcť aktivovať most a špeciálne rukavice, s ktorými môžete byť zavesení na oceľovom lane. Keď ukončíte level, budete si môcť v modrej miestnosti uložiť hru. Na stene v prechodovej miestnosti sa vždy nachádza malá nápoveda, že si máte uložiť hru alebo ako ďaleko sa nachádzate od Protona a čo máte v ďalšej misii robiť. Takisto dostanete bonusové skóre, ak ste napríklad zabili všetkých nepriateľov alebo zničili všetky kamery či pozbierali všetky písmená zo slova Duke. Niektoré levely naozaj prejdete ako po masle, inokedy sa budete trápiť v blúdiskovom leveli s minimum životov a množstvom robotických nepriateľov za zadkom.
Životy si doplňate veľmi komickým spôsobom, buď pitím sody, alebo zjedením grillovaného morčacieho stehna, po prípade celej morky, ak do stehna vystrelíte, čo vám pridá dvojnásobok života. Ak strelíte do sody a stihnete ju zobrať, dostanete bonusové skóre, no žiaden život. Ak zomriete, idete celý level odznova. Dá sa nájsť množstvo skrytých miestností, v ktorých vás bude čakať väčšinou bohatá odmena v zmysle bonusových balónov alebo atómu, ktorý doplní celý život. Nepriateľov je niekoľko typov a výborne sa od seba líšia. A po G nechybala fantázia a tak tu nájdete rôznych pozemných robotov, ktorí vyzerajú ako malé autíčko či kolo zo šťastia, lietajúcich, malých a veľmi otravných krpcov, ktorí dokážu niekedy veľmi nepríjemne zatopiť, ale stačí na nich skočiť, potom nezmyselnú helikoptéru, na ktorú sa radšej vykašlite, a väčšieho skokana robota, s ktorým som zažil niekedy túhé a zaujímavé súboje. Hlavne keď ich prišlo aj 10 v druhej epizóde alebo keď mi skočili pred nos. Aj statické veci sa vás budú snažiť zabiť. Napríklad plamene, bodáky, padajúce bedne, ukryté dynamity alebo lasery. Ak sa na prvého Duke Nukema pozriete retrospektívne, tak v ňom neboli žiadne polonahé ženské, žiadny hláškujúci hrdina a ani žiadne násilie. Hra bola určená skôr pre mladšie publikum, pretože bola inšpirovaná Commander Kinom, čo bola veľmi nenásilná hra. Dokonca je v hre odkaz na Commander Kina.